ako čerstvá laureátka Zelenej Nobelovky, alebo teda Goldmanovho environmentálneho ocenenia. Ako sa cítiš? Veľmi potešená a veľmi unavená. Mám za sebou veľmi náročný týždeň a práve skončila ceremoniálna recepcia a bolo to dosť silný zážitok, keďže tam bolo 3200 ľudí a ja som sa rozhodla poďakovať sa im veľmi osobným hovorom, osobnou rečou. Je úžasné, koľko sa tu zaoberá otázkami životného prostredia, to je niečo, čo môže byť pre naše Slovensko veľmi inšpirujúce. Ale chcela by som najmä poďakovať ľuďom v iniciatíve, najmä Jarkovi Pavlovičovi a ostatným chalanom kamarátom, ľuďom, ktorí nám pomáhali v rámci iniciatívy. Chcem pozdraviť a poďakovať aj mojich kolegovi aj dnes. Bez podpory tejto organizácie by sme tak dlho ten boj nemohli ťahať. A bez podpory a pomoci a spolupráce všetkých týchto ľudí a ďalších, ktorí nestíham ani menovať a moje rodiny, by